Dobre, takže ahojte ľudia, takže idem hrať Skuberanovi, pretože Roblox nejde, pretože nejde mi Wi-Fi. Ideme si zahrať Skuberanovi. No a potom to vlastne túto na Eukate rozstrihem, takže napíšte do komentáru, čo chcete, čo si na budúce zahráme. Takže tešite sa, že po 7 dňoch vydám video, takže ideme si to zahrať. Dobre, len počkajte, kým sa načítam. Ja že zase idem tvoriť mamku. Ako vždycky. Kedy sa to načíta? Dobre. Tak. No, v minulom dieli Skuberanovi to video. Oh my, it's New Year! No, v minulom dieli sme vydali to, že ide o útek. No tak to som skúšal toto, vyslovím. Tak teraz chcete vidieť intro, to nemusíte. Však chodíme tak dobre. Dobre, teraz musíme ísť veľmi opatrne ako minulé. A napíšte radšej do komentáru. Nezabudnite dať odber. Nastaviť. I'm coming! Nesmie si nás všimnúť. A to nič, ja som sa halil inak. Dobre. Bol to test. A ja to robím na to, aby som utekol, viete. A nechcel by som noci napríklad ako to je, že okolečko domu, napríklad, že keď ma chytia, že mám akože to čistiť, ten chodník. Kurník, ale však ja sa to nebojím. Don't move! Jasné. Come on, get to it and make sure the floor shines. A aspoň, že toto nerobím vonku. Come on! Dobre, bomby. Dobre. Ešte toto. Tieto ešte rohy umieme. Tak, ešte. To ešte toto. Ktoré ešte mám? Napíšte mi do komentáru, čo chcete a... Good job. Go Dobre. Rýchlo. Až to ona otvorila. Nie ja. Ty kokos. Postihnutá matka. Dobre, ale musíme po sebe zatvárať tie kuchynské dvere, takže aby sme odliekli od tieto nechutného domu. Ale príliš moc, takže nechceme robiť práce vonku ako vždycky. Dobre, no tak sa... Dobre, tak zase za týždeň vydáme nové video. Dobre, toto je záver, aby ma zase nečakalo na to. Dobre. Ale ja mi YouTube nechcem. Dobre. Takže keď budem reklamu, tak to odstrihnem. Čo zase? A čo je? Oh, man! Why are you so sloppy? Stop! To není. Take the broom and go sweep the snow. Mám ty kokos dokonca robiť vonku. To bude asi trvať 100 rokov do konca. Ja idem takto. No asi čo je so mnou, čak furt ma čakuje, že ja som všetky dvere zatvoril, nie? Logicky. Načítaš sa. Tak dáme asi zase hento. Nepotrebujeme intro, už si môžete pozrieť ostatných videí. Dobre, teraz som to vyskúšal bez toho a my ma chytila. No ja na čo iba len počkať. To bude asi trvať, ja neviem, asi 15 minút. Dokonca toto video bude trvať.
Takže píšte rýchlo do komentárov, aby som mi tam nepovedal. No takže na konci vám ukážem aplikáciu. Takže na konci vyberte hru. Ale tie čo nemám samozrejme, ale na budúce si zahráme Minecraft za týždeň. Takže toto je druhá časť bytia Scuba Runway. Dobre. Toto video asi približne bude trvať 14 až 16 minút. 14 až 15 minút. Takže tie, čo budú reklamy, tak to krátim. Dobre. Musíme len iba počkať. Dobre. Šaváci manuál, to ste už dávno... Dobre, musíme čakať. Ale ja nie som začiatočník. Takže ľudia, toto je moje druhé video, ale čo točím na YouTube. Však každý má rád YouTube, ale TikTok viac nie. Akože je to populárne, ale YouTube je viac. Z tej plesnej izby sa musíme dostať. Keby som to hral na životy, tak mi ma mamka chytila, keby som zasvietil. Pretože je tu tma ako pituje. Ale nie je tma ako pituje, ale skoro aj tak. To bude trvať, neviem koľko to bude trvať, asi 100 minút. To bude trvať 15 minút toto video urobiť. Dobre. Tak. Môžeme ísť. Asi to bolo tesné, že ľudia. Takže píšte mi do komentáru a nezabudnite dať jasne, že like a odber a komentár. Dobre, musíme iba počkať. Akože viete o tom, že to zaujímavé. Však som to už hovoril. Takže si zahráme Minecraft Education, ale nemám to stiahnuť, ale potom si stiahnem. Dobre. Dobre. Neviem, koľko to už bude trvať, asi 18 minútové video. Však 15 až 18 minút. To bude trvať 100 rokov, dokým to potočím. A už som bol tieku, jasné. Dobre, už má iba 2-krát chytil, takže máme posledný život, takže... Dajte ešte like a odber, kým ste ešte teraz nedali, že dajte like a odber. A budete mať u mňa šťastie. A napíšte... V ďalšom dieli budeme... V ďalšom dieli, že budem hodnoťovať vaše kanály. Takže píšte rýchlo do komentárov tomto videu, ale bude to trvať asi 100 rokov. I show you. Dobre, teraz poviem. I show you. To je čestné. Dobre, už nie nepočul kroky, takže môžeme ísť. Ale budem musieť natočiť toto video, že ona musí odomknúť. Takže na začiatku dajte like a na konci odber. Kriste. Áno, dobre. Dobre. Keď je to tu koneč? A takoj mamke. Nie reklama, kurník. Jasné. Tak ja to už teraz krátim. Poďte si, počkaj. A to bol zase 10 kus.
Ani żeby mi odber. Układnice, układnicze. Dobra, to możemy iść. To były temy. Także ciężko będzie na kurnika. Także będziemy kontynuować wasze kanały, także piszcie do komentarzu. Kiedy koniecznie. To będzie asi 200 rokov. Zase tesne kokos. Nie. I show you. This is just embarrassing. Tatku wam wypramy. Dobre. A potem już możemy i skończyć. O nie. I show you. Oczywiście powiedział I show you. Nie, to są preklapy. Ale kým sa dostať, akože isté povahu, ja to radšej urobím. Alebo cez bránku, ja to radšej ju potrebujem. Aj vy to môžete urobiť. Alebo sa ti na vyšľovačku beradome, keď to sledujete ako deti, tak musíte sa opýtať rodičov. Dobre, dobre. I shall you. To som si myslela, že to povie. Áno, na 100%. To sa dalo očakať. Ja som dobre. Počúvaj, keď Kedy konečne už ona. Áno, poď. I'll show you. Sme ju vytrojiť. Dobre. Dobre. Konečne. Áno, otvor. Nie, on neotvorila bránku. To na nič nepomôže, tieto krypy. Či by chcela ona vedieť? Materku, to nie, ja ju radšej vytrolím. Dobre. To bolo jasné. Dobre. Áno. Nie. I'll show you. Nie. Ešte dvakrát vytroliť a dúfam, že to už bude koniec. Prosím. Áno. Nie. I show you. To sme si jasné, že udiali sme na 100%. Tu je izba. Tu je izba, dobre. Vytvorili sme. Dobre. Takže YouTube je 100-krát lepší než TikTok. Dobre, nemajú rád. TikTok. Takže zvažujte, čo je lepšie. Facebook, TikTok alebo YouTube. Yes. Áno. Očaj. Áno. Udia, konečne som toto dokončil video. A myslím som si, že to trvá 15 minút, takže ďakujeme ľudia, takže toto je koniec. Takže uvidíme sa zase za týždeň. Dobre, ale ešte skrátime reklamu. Ešte to niečo povedať. Takže ďakujeme ľudia, nezabudnite dať like a odber a komentár, napísať čo je lepšie, TikTok
Facebook a YouTube. Napíšte do komentáru, ak bude ďalšie video. No, budeme hodnotiť vaše kanály alebo Minecraft Education. To môžete rozhodnúť vy. Napíšte do komentáru a dajte mi odber a like. A inak budem aj ja vás. A ja vám dám like a odber. Nezabudnite dať do komentáru. Uvidíme sa za týždeň. Ahojte ľudia.